Ja mne sa tam ani nedostanem k tomu, lebo zase ma takto zabije. Bude sranda, že toto postavím a potom prídu zase tí nájazdníci. To zakillujú. Keďže som čítal v komentoch, že to sa úplne v pohode dá prejsť. Z toho mi vychádza, že ja to neviem hrať. Možno na niečo prídem, lebo dočítal som sa v komentoch, že veľa ľudí to prešlo, dal som tam 1000 dní, 100 dní, 300 dní a tak, čo bolo super, akože ja tomu verím, ale nechápem, jak to dokázali. Lebo oni nenapísali mi, že ako, tak to chcem vyskúšať ešte. Inak ak vás na čo napadá, normálne hociaká finta je obyčajná, jednoduchá, tak mi napíšte prosím vás, ako to mám hrať, lebo ja neviem. Normálne sa tu trápim s tým. A chcem to prejsť, ako a nedarí sa mi. Tak sa s tým drbež jak kár, aby si to čo postavil, potom ťa zakillujú, alebo drbne blesk do teba, nechtiac. A si skončil, môžeš ho znova. Na čo? Prečo by som to robil? Normálne ja si prepnem tie ovládače, ma šľak trafí z toho. Prečo to nedali proste na koliesko? Ja by som bol zvedavý, čo ste mi písali do komentov, že ako vy začínate, s čím. Že proste, čo je pre vás prvé, čo idete robiť. Či drevo ťažiť, alebo čo? Deti zachraňovať. Som zvedavý, keď prídu tí kári nájazdnícky, čo zase bude. Ale pekne to tu rastie už. No, a ak je tá teória správna, tak teraz, keď začnem rúbať, tak by som mal mať masakrálne veľa dreva. Rúbem 2 stromy naraz. 3. Ty vole. Oho. A pozri sa. Kámo, koľko dreva. Tak neklamali chlapci. A teraz isto tí, čo som si s nimi písal ráno, sa smejú na mne, že kámo, bo Čavo objavil Ameriku. Že vie naraz rúbať 7 dreva, alebo koľko. No a čo? Každý bol raz núbak. No, už idú títo. To nebude asi dlho trvať. A za chvíľu ma zakillujú. Tak čo, ja idem ich asi čakať. A tu ešte aj ten. No. Dobre, tak si môžem vybrať, že čo skorej. Ale ja sa nezdám. Nezdám sa, chlapci. Nebude to jednoduché. Ja sa neliečím, ja zomrem. Ja zase zomrem. Nie, že ma trafíš. Ja zase skapem. Už to vidím. Ja to už vidím, ako skapem. Už to vidím, ako ma zadobu. Nerobte, chlapci. Prosím, nechajte ma.